Vloženie organizačnej schémy do dokumentu. Nastavím kurzor na miesto, kde chcem vložiť organizačnú schému a kliknem na hlavnú ponuku Vložiť. V otvorenej roletovej ponuke sa presuniem na položku Obrázok a v ďalšej mnorenej ponuke potvrdím položku Organizačná schéma. Na pozíciu kurzoru sa mi vloží organizačná schéma, ktorú môžem ďalej formátovať.